ten scenár, ktorý on napísal, že to bude len príbeh a tie vety, ktoré v tom scenári majú odznieť, tie si musíme vymyslieť. Vidíte sa polka? Vypadáme na to? Áno, presne ako z obrázku, z polského časopisu. Stanko, no tak istá pani dobehne do baru a pýta sa čašníka. Je tu môj manžel? Nie. Ale prosím vás, ako to môžete takto povedať? Vy ani neviete, ako sa volá. Milostivá pani, tu nikdy nejaký manžel nie je. No. Áno, my žandári sme nemí. Ale to nám nebráni myslieť. Preto ma poverili, aby som dostal z teba priznanie všetkými legálnymi prostriedkami. Čo to znamená? To znamená... Áno. Všetkými prostriedkami. Hej, Vili, poď sem, počúvaj toto. A povedz, keď to bude neznesiteľné, dobre? No, teraz! Je to neznesiteľné hneď do začiatku. Čo to bolo? Ľúbostné volanie Melvačanov, dobre? Úchvatné. A aj to niekedy účinkuje? Á, babi, idú do bezvedomia. Sorry, 300 hrvených! Bohu dušu a mne dukáty! Ja nemám žiadne dukaty. Pozri na mňa. Tak choď, kade ľahšie. Jo. Predstav si James, Lady Fusakelová, tancovala s mojím Dobermanom. Prepáčte, pane, ale to tancovala so mnou. Skutočne, James? Keď vy ste si s tým psom do tváry taký podobný? No, ale ešte predtým som tancoval s vašou dogou Lambádu. A už si spomínam. Rusi sú nahradní. Stratili územie Haliča. Polska! A čas po Baltia! Zautočíme opäť z Palestínu? A rozlvíme každého! Všetko leží na mne. Alebo potom ešte jedna disciplína mi je strašne smiešná. Ja neviem, jak tomu on, že to aj tí komentátori môžu normálne komentovať. To sú sánky. Pre jedného bubistická dráha, tam jeden takto sedí. Tak čo najsrdečnejšie pozdravujem Račanov a všetkých tých, ktorí prídu na tieto kultúrne podujatia. Na tej značke. Na tej značke. A tam bolo pod tým napísané pozor ryby. A ja som sa pýtal, čo to znamená. A to boli ryby, ktoré mali vysúvace nohy.
Vy sa smejete. Ja to hovorím do televízie a ja žiadam všetkých, ktorí išli náhodou niekedy autom tade, aby mi to potvrdili. Jak se dá tohle jídlo dělat v přírodě? No tak toto jídlo se dá v přírodě robit jedině tak, že máte při té přírodě rodinný dom. No, jdem zobrat to plech. Podezřele, když to říkal. Tak teď se budeme dívat zpátky, jak se dělá sedlácké fondy. No, sedlácké fondy. Tohle si domíchal? Ano. Najprv to musíme vymastit, to znamená tento chlieb aj znútra, aj zvonku musíme ho namastit. Už sa na tú aroganciu nemôžem pozerať. Ľudia sa boja, ale my vieme, ako mu urobiť škrt cez rozpočet. Áno, má to zmysel.